Pohon všetkých kolies symetrický, výkon 100 kW z boxera benzínového a ďalších 12,3 z elektromotora. Milan? Áno? Mám pre teba jednu úlohu dnes, ktorá by sa páčila podľa mňa každému subaristovi. Ja už niekoľko dní testujem Forester a viem cca ako jazdí, ale chcem, aby si to vyskúšal aj ty. X-Mode, ktorý prerozdeľuje krútiaci moment presne v momente, keď to najviac potrebujeme. A neuveriteľne výborný podvozok, ktorý je pohodlný aj v týchto výmoľoch. No Milan, konštatujem, že úlohu si splnil na 100%, vidím kvapky až aj úplne hore na streche, tak daj mi nejaké zhodnotenie za teba. Veľmi pohodlný podvozok, komfortný, odfiltroval všetky nerovnosti, ktoré sme tu mali aj na tomto rozbitom teréne, plnom výmoľov. Takže za mňa veľké prekvapenie, naozaj za volantom som necítil, ako drsná cesta tu je. Takže vynikajúce auto. A takisto aj na asfalte je to proste cítiť, že keď sú aj trebárs vyjazdené kolaje alebo tak to auto veľmi pekne reaguje. Krásne pracujú tie kolesa. Presne, nezávislé zavesenie kolies, takisto boxer, cítiš, že to má nízke ťažisko, že to aj dobre jazdí reálne to auto, jazdí potichu, lebo má mild hybrid, čiže sa to tam pekne pripája pri nízkych rýchlostiach, akože Dobrá super. kombinácia nízkeho ťažiska a vysokej svetlej výšky, takže paráda.